Ja sa hrám rád a strýko je môj kamarád. Moja loptička a ja sme najlepší priatelia. Ja, dnes je ale nádherný deň. Slniečko svietí, popletko, vtáčiky nám štebotajú. Ahoj. Pozri sa, aká krásna úroda sa mi urodila v záhradke. Pozri, nádherná mrkvička, petržlen, kalerábik. Juj, či mám ja ale obrovskú radosť. To ťa teda ľutujem, strýko, to si sa musel na tej záhrade poriadne nudiť. Ale popletko, ty si to vôbec nepochopil. Záhrada, to je moja obľúbená činnosť. Vážne? Koľkokrát sa tam človek nadrie, ríľuje. Okopávam záhradku, burinu vyťahujem. Vieš, prečo vyťahujeme burinu? Netuším. Pretože keď burina zmizne, tak vidíš to všetko nádherné okolo. A tie krásne stromy, tie krásne jablčka, pozri, aké mi toho roku dozreli. O, obyčajné jablko, čo tam toho? Nie, ďakujem, pekne nechcem. Nebaví ma celá záhrada, to je nuda. Popletko, ja ťa vôbec nechápem, veď to je úžasná vec, takáto záhradka. Strýko, ale veď záhrada nie je bábetko, že sa o ňu musíš toľko starať. Veď si odýchni. A v tomto ti veru nedám za pravdu. Je to moja veľká záľuba. Také moje bábetko. Človek sa veľmi teší, keď si dopestuje takúto krásnu zeleninku a ovocie. Veď sa na to pozri. Tá, ale veď takých jablok je plný obchod. Takéto blbosti, vôbec tomu nerozumiem. To máš pravdu, ale aj takúto zeleninku niekto musel vypestovať, starať sa o ňu a okrem toho veci z obchodu nebudú voňať nikdy tak skvele a čerstvo, ako práve vytrhnutá zeleninka. Aká mrkvička? Aká mrko... Čo? Veď toto je predsa snehuliakov nos. Ale popletko, aký snehuliakov nos? Veď je to predsa čerstvá mrkvička. Veď to vravím. Mrkvička sa rovná snehuliakov nos. Ty si nikdy nestával snehuliaka. No dobre, popletko. A čo je podľa teba toto? Dedová stará motika. Toto je vyblednutý snehuliakov nos. No, nič nové pod slnkom. Vidím, že popletka treba doučiť ešte veľa vecí. Nechajme to tak. Popletko, čo je podľa teba toto? Medové plné nádobky. Moja hlava deravá. To bude podľa mňa starého snehuliaka raťafák. No to určite. No čo máš stále s tými snehuliakmi? Táto zeleninka sa predsa volá, všetky deti to vedia, kaleráb, správne. Áno, to som presne hovoril. Starý kalerábový raťafák s neholiakou. Či? No tak popletko, s tebou ale bude práce. No čo je podľa teba toto? Viem. To je určite sneholiaková lopta. Dedová stará stodola. Veď sa tu celý čas bavíme o zelenine a ne o snehuliakoch. Je to predsa ci... Ci... Cipana. Cipana. To si celý ty, cipana. Veď je to zelenina. Cibuľa. Cibuľa. Také zelenina neexistuje. Kto by dal zelenine názov cibuľa? Ešte popletko. Skrátka, ty si jeden veľký popletko. Poďme mi do kuchyne a ja ťa to teda všetko naučím. Tak, deti moje smartfónové, vítajte v našej Baltiho kuchyni a popletkovi ukážeme, aké má využitie v kuchyni spomínaná zeleninka. Tak, detičky moje, toto je podľa popletka cipana. Nie, je to cibuľa. Ale veď vy to všetci viete, len popletko tu tára a tára a tára. Cibuľku si pekne očistíme, ošúpeme, prekrojíme na polovicu. Šupku samozrejme dáme preč, pretože si budeme robiť zeleninovú chutnú polievočku. Tak, pozor na prštieky, toto deti nebudete robiť. To robí väčšinou vaša mamička a ona je šikovná, alebo kuchári. A idú, krájajú, ale
mne sa už chce kýchať, ale začínajú ma štípať oči. Cítiš to, popletko? Toto je domáca. Domáca cibuľka zo záhradky. Aj tak tá ale štípe. Mňa štípu oči. Ľudia, cítite to? Pani, čo plačete? Aj vy krájate cibuľu. Ach, ľudia. No, tak popletko, vidíš. Toto je zeleninka, cipaná, vyťahnutá zo zeme. Cibuľka moja zlatá. Keď už máme nakrájanú takúto cibuľku, šup s ňou do hrnčeka. Tak, deti moje smartfónové, a keď nás už doštípali očka, a pokračujeme ďalej, pretože ja som vložil masielko do hrnčeka a cibuľka sa už praží a medzi tým si nakrájame na malé kolieska mrkvičku. Takisto budeme krájať aj petržlen. Ja vidím, že sa tu niečo deje, niečo zvláštne. Nikdy som to v kuchyni ešte nezažil pri krájaní. Ja mám pocit, ako keby tu bol nejaký vietor, ako keby niekto otvoril okna. No neviem, nejako mi čiapka skáče, či čo sa to tu deje. No ľudia, veď tu nemá človek ani pokoja. Čo sa to robí? Možno, že tu máme nejaké zvieratka. Ľudia, mne padá čiapka, popletko. Ty si ma vydesil. Ty jeden! Triko, ale veď toto nie je žiadna kuchárska relácia. Povedz nám niečo smiešné. Nejaký vtip? Popletko, ale veď ja som nerobil kuchársku show. Ja som nám chcel uvariť chutnú polievočku a naučiť ťa, že vážiť si každú zeleninku a všetko, čo vznikne zo zeme. Je to najcennejšie, čo máme, veď je to náš pokladík. Áno, moje detičky smartfónové, zábava je taktiež veľmi dôležitá. Hrajte sa, popratajte si izbičky, ale sledujte aj vaše mamičky, staré mami, koľko sa natrápia pri sporáku, kým do vašej domácnosti pristane takáto chutná zeleninová polievočka. A v tej chvíli všetci sadneme za stôl a tešíme sa, že máme všetko, čo potrebujeme. Chutné jedlo, lásku okolo seba, a že detičky majú radi svojich rodičov, že popletko je môj najlepší kamarát. A vy, kamaráti, ste sa snáď aj niečo nové dozvedeli a popletka sme niečo nové naučili. Majte sa rozprávkovo! Pa, pa! Telka strýka Baltazára. Telka strýka Baltazára.